Komáre v Devínskej Novej Vsi sú počas leta bežným javom. Ako potvrdil parazitológ, tento rok však prišlo k premnoženiu a nastala kalamitná situácia s tretím stupňom. Spolu s odborníkom sme navštívili liahniska a hovorili o budúcich postupoch. Pod Sandbergom sme sa stretli s parazitológom a docentom z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave Nasírom Džalilim, ktorý s monitoringom komárov pomáha mestu Bratislava už štvrtý rok. Od apríla sa intenzívne venuje liahniskám komárov v rámci všetkých mestských častí. Spolu so starostom Dariusom Krajčírom sme sa išli pozrieť na problematické oblasti v povodí rieky Moravy. Tento monitoring, alebo dnešný monitoring, je vlastne z iniciatívy mestskej časti. Oslovil som magistrát s požiadavkou, že by som sa rád zúčastnil aj s kolegami tejto akcie, aby som mal prehľad o tom, ako monitoringy fungujú, keďže sme neboli vopred väčšinou informovaní o tom, kde a kedy bude monitoring prebiehať. Dnes som pochopil aj prečo, pretože je to tak živý postup a tak živá aktivita, čo sa týka pána Džaliliho, že teda on vyrazí do terénu, ako náhle mu to čas a možnosti dovolia. Takže dnes som mal tú možnosť pozrieť si priamo v teréne, kde sú v Devínskej teda miesta, ktoré boli kontrolované doteraz, kde mohla nastať chyba pri aplikácii BTI, aké by boli možnosti do budúcna, čo sa týka aplikácie biologického postreku, alebo teda biologické látky, ktorá hubí priamo larvy. Samozrejme ma zaujímalo viacero vecí, tak ako aj kolegov, prečo tento rok došlo ku kalamitnej situácii, prečo sa komáre premnožili a aký bol teda následný postup ihneď po monitoringu. Tak samozrejme narážame tu na slovenskú legislatívu, na množstvo dobrovoľníkov a aktívnych ľudí, ktorí robia monitoring, na to, že máme hneď túto v závetri Bratislavský samosprávny kraj, ktorý si ide svojou cestou. Mesto si ide v rámci svojich možností tiež inými postupmi a rakúska strana si na vlastnom území razí vlastnú cestu biologického riešenia situácie s komármi. A tu si myslím, že možno Devínska bude tým miestom, tak ako aj vášni momentálne, čo sa týka chémie, biologického postupu, ale možno bude Devínska práve tým miestom, kde sa stretneme všetci tí, ktorých som spomenul, čiže samosprávny kraj, rakúska strana, Bratislava, a povieme si, ako budeme postupovať do budúcna, pretože táto situácia, tak ako jedna šikovná kolegyňa poznamenala, táto situácia už lepšia nebude a mali by sme sa pripraviť na to, že to, čo sme zažili tento rok, nás môže čakať budúci a ďalšie nasledujúce. A keď chceme ísť tou biologickou formou likvidácie komárov, tak by sme mali už teraz na tom popracovať, čo sa týka licencií, čo sa týka zmeny legislatívy, čo sa týka hlavne spolupráce, časového zosúladenia, aplikácie BTI v rámci Devínskej, Rakúska, ale aj samosprávneho kraja okolitých obcí a mestských častí. Monitoring liahnisk sa vykonáva pešo cez zarastené lúky, ktoré bývajú počas dlhotrvajúcich dažďov pravidelne zaplavované. Pri odbere vody sa zistí hustota lariev v stojacej vode. Komáre sa liahnú aj zime, ešte pred 21. marca, po zatopení snehu. Sú takéto chladnomilné komáre, veľmi skoré, aj také máme. Ano? Lenže v ostatnom čase nemáme sneh, toho snehu nemáme toľko, a tieto druhy nám ubúdajú. No. A potom máme jarné druhy, áno, po daždoch. Po daždoch to je jedna vec a po záplavách. Záplavy môžu byť v inom štáte a tu vôbec nemusíme mať dažde. Sú tak, boli také roky, máme také prípady, že prší napríklad viacej v Nemecku, v Rakúsku. Potom Dunaj tu ukazuje ako povodnú aktivitu, prvú, druhú, tretiu a tak ďalej. A zapríčiny záplavy. A potlačia aj Moravu pred sebou a Morava spôsobuje záplavy v dolnom úseku, niekedy aj na Záhorí. No, to sú aj záplavové komáre, ktoré ich vajíčka stále tú vitalitu zachovajú niekoľko rokov v pôde. A keď prídu k záplavám, následne po oteplení. Prekvapilo ma, že v podstate na celý monitoring viac menej najaktívnejší je
pán doktor Džalili. Čiže na celú Bratislavu je tu pán Džalili, ktorý síce má pomocníkov, ale viac menej v teréne je najviac on. Čo si myslím, že by sa malo do budúcna určite zmeniť. Verím aj v aktívnych obyvateľov Devínskej Novej Vsi, ktorí pomôžu dobrovoľne riešiť monitoring v rámci katastra Devínskej Novej Vsi. My sme tu na to ako mestská časť, aby sme riešili tú legislatívnu pomoc. Vývin komárov z larvy na dospelého jedinca trvá v závislosti od vonkajšej teploty. Pod 20 stupňov vývin je pomaliny, dlhšie trvá ten vývin, 2 týždňa vyššie. A keď príde okolo 30 stupňov, čo bolo v júni, tak ten vývin je skrátený na týždeň. A ja som pozoroval tento rok na 5 dní. Jedinec komára dokáže naklásť od 40 do 200 vajíčok. Intenzívny monitoring liahnísk zvyčajne začína v mesiacoch apríl a máj. V apríli a máji bol pokoj. Ja som sám bol prekvapený, že žiadneho komára nevidím v prírode. Aj ľudia mi niekde povedali, že im vadí, že žiadny komár ich ešte nepoštípol. Lenže nevedeli, čo ich ešte čaká. A v tom júni mali sme... Ja som zisťoval v niektorých častiach mesta, napríklad Žabý majer. Ja, keď sa posuniem niekam autom, ja musím auto zastať, musím chodiť pešo. Ináč to nerobíte. Tieto miesta, jak pôjdeme duch smerom k Marchexkému mostu a ďalej, autom, dá sa aj autom, mám povolenie, niekde zastanete, ale musíte do lesov k tým jamám ísť pešo. A jedna vec, že keď sme robili na jari, keď som ja už vedel, že kde sú jamy, tak už ja sa orientujem. Ja v teréne sa orientujem perfektne, lebo poznám terén. Viem, kde sú tie jamy a viem, odkiaľ očakávame. Ale keď prídu k tým veľkým záplavám, čo bolo teraz, v tom auguste, aj v júni, vtedy veľké plochy územia boli pod vodou a komre sa liali zo všetkých, kde potom po odstupe zostali v tých jamách, tak sa vyliali. Ako uviedol parazitológ, biologický postrek je vhodné aplikovať hneď po zistení premnoženia lariev. Najideálnejšie by bolo, keby so mnou boli tí pracovníci, aby som povedal, že toto treba hneď aplikovať. Hej? Úplne proti menším štádiom. Ja som menšie štádia, prvé štádium som hneď chytil, 6. 36 hodín po záplavách. A už som večer hneď písal, že čím najskôr treba aplikovať. Oni poslali už na druhý deň, alebo na tretí deň poslali. To ešte bolo menšie, takže to bolo, efekt bol dobrý. Tam, kde sa dostala tá látka, tu bol tuna napríklad. Toto padli tu, en tam pri jamach Tarzani. Ale pozrite sa odtiaľ, od toho chodníka po Moravu, tu máte niekde aj 200 metrov, niekde 150 metrov. Takže ak sa všade nedostane, potom sa vylianú. A napríklad aj v táčom území, chránených územiach, kde sa nesmie nič, odtiaľ sa stále lianú. Tie komary, ako viete, denne vyššie kilometra majú dolet. Hej. Sa presťahujú do intravilánu kvôli získaniu potravy, to je ľudská aj zvieracia krv. Tento rok bola aplikácia biologického postreku prvýkrát testovaná plošne. Odborník priznal, že biologickým postrekom sa nepodarí 100% zničiť celú populáciu komárov. Biologickým bojom znižujeme populáciu komárov na znesiteľnú úroveň. Všetky, nikomu sa nepodarí. To sa nedá. Samozrejme, že... Lebo ten vývin neprebieha iba tu, prebieha aj za DNV medzi sídliskom a Devínskou kobylou. Aj tam sú mokrade. Aj na chodníkoch, kde tá voda sa zdržuje, aj tam sa vývin. A potom v súdoch záhradkári tiež pastujú určite druhý komárov. Takže oni tiež môžu si pomôcť tým, že častejšie vymenia tú vodu, hej? Alebo polievajú s tým, alebo nejaký kryt na to dajú. Na tie komáre sa lianú aj vo vázach na cintoríne, pneumatikách, v konzervách. Keď sú dlhodobé dažde, tak ako som povedal, sa vylianú všade. Pod listiami, pod stromami, ak sú menšie depresie.
keď to prší niekoľko dní, potom tá zem nemá silu siaknúť, preto tam vytvárajú lianiska. Takých zaústených lesíkoch, kde človek sa ani nedostane. Adam nejaké zvieratá a tam sa nedostanete. Tu sú strnami tie porasty. Tu môžem vám ukázať všade. Či je to Lamač, Záhorská Bystrica, alebo Čunovo, Rusovce, alebo Devínska Nová Ves, Devín. A v niektorých častiach máte také malé lesíky. Starosta verí, že komáre, ktoré počas kalamity rozdelili Bratislavský samosprávny kraj, Rakúsko a Devínsku Novú Ves, nás v budúcnosti pri spoločnom postupe spoja. Začneme situáciu riešiť tak, aby v Devínskej občania, ale aj v okolitých mestských častiach mohli tráviť letné večery vonku, pracovať na svojich záhradách a fungovať tak, aby neboli nejako obmedzení, nebodaj, aby sa nestalo to, že bude nejaká choroba, ktorá bude prenašaná komármi. Skúsený vedec potvrdil, že okolie Devínskej Novej Vsi je najkritickejším miestom výskytu komárov, pretože zaplavené plochy zaberajú najviac hektárov. Riešenie vidí v spoločnom postupe všetkých bratislavských mestských častí a susedného Rakúska. Riešenie, že tu musí aplikovať veľa ľudí. Hej? A v rôznych častiach mesta naraz. Lebo nepočkajú komáre na ďalšie dni. Hej? Tu musíme koordinovaným spôsobom aj magistrát, aj s jednotlivými častami mesta, aby malo lepšie si teda spolupracovať, alebo jednotlivé časti mesta, keď napríklad nájdu aj obyvateľstvo v tých častiach mesta, niekde vidia, že veľa láriev, a net nech tu lásia a odnotíme aj tu, lebo Bratislava má 17 častí. 17 častí a v 17 častiach v jeden deň sa nedá byť. Ja alebo kto, tam v jednotlivých častiach mesta sa dá školiť tých ľudí. Keď človek je tam, príde za starostom, pánom starostom alebo za nejakým kolegom, on pošle nejakých ľudí, ktorí budú kooperovať. Ďalšia situácia je to, že napríklad príde na lámané chleba k tým záplavám a tí dobrovoľníci môžu byť na dovolenke. Po takmer dvojhodinovom monitoringu v teréne sme náš výskum zakončili pri rybníku na Mlynskej ulici. Odborník na komárov nás prekvapil informáciou, že ani počas kalamity nebola stála stojatá voda zdrojom komárych lariev. Vysvetlenie bolo prozaické. Larvy tu majú veľa predátorov. Teraz si pravdepodobne budeme musieť počkať až na budúci rok, aby sme zistili, či sa jednotlivé strany zhodnú na spoločnom postupe. Inak nás pred komármi môže zachrániť len sucho. To zas ale nebudú nadšení záhradkári. Je tu záver dnešného magazínu. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás na budúce.